Fašiangové pochúťky a kvalitná domáca hudba nemohli chýbať ani v obci pod Košeckým hradom. Ľudia sa stretli pred miestnym domom kultúry vo Veľkom Košeckom podhradí, kde sa konečne mohli po dlhej dobe porozprávať, ale aj zabaviť. Ruku k dielu pridali aj členovia kultúrnej komisie pri obecnom zastupiteľstve. Pripravili sme si pre občanov Košeckého podhradia spolu s obecným úradom, dobrovoľným hasičským zborom a kultúrnu komisiou fašiangy. Tradičná veselica, ponúkanie tradičných fašiangových špecialít. Ponúkame varené vínko, čajík a šišky a domáce s čajíkom, aby sa mohli ľudia zahriať, lebo však je zima. Už to chýbalo, pretože už takáto karanténa, čo bola, to je dlhodobo. Ja som strašne potešený, že ľudia sa konečne môžu stretnúť, aspoň vonku zatiaľ. Verím, že budúci týždeň, ďalší týždeň sa uvoľnia opatrenia tak, aby sme vedeli urobiť aj nejaký Jozefovský ples a tí ľudia sa stretli aj v kultúrnom dome a zabavili sa. Vždy to bývala ako Jozefovská zábava, keďže tie opatrenia boli také, aké boli, tak teraz by sme to chceli urobiť na štýl plesu, aby sa prišli zabaviť stredná a staršia generácia. Bez pomoci dobrovoľných hasičov by sa často kultúrne akcie najmä v obciach nezaobišli. Máme tu pre vás pripravené zabíjačkové špeciality. Máme tu ponuke klobásku, jaterničku a samozrejme k tomu uhorku alebo baraní roh a chlebík. Ľudia sa konečne môžu stretávať, asi aj vy, tak ako to vnímate? Už je to dosť dlhá doba, čo to konečne uvoľnili. Ja si myslím, že to dosť budú ľudia brať vážnejšie a sa pôjdu zabaviť konečne aj von. Konečne nejaká sociálna aktivita. Ponúkame všetky výrobky z produkcie Košeckého dvora. Máme vynikajúce klobásky, máme vlastné receptúry, máme šikovného mesiara, pána Cyrila, takže cyrilové klobásky, jemné, pikantné, výborná slaninka, jaterničky, výborná tlačenka, aj balené výrobky. Zvoniava tu asi aj kapusnica. Určite je špeciálna, lebo každý kuchár má špeciálny recept a toto je taká práva zabíjačková fašiangová. Takže tým, že sme mesiarstvo, tak samozrejme z kvalitného a dobrého meska varená.